Keď dajú hlavy dokopy učiteľ, bankár a počítačový inžinier, môže z toho vzísť zaujímavý nápad. Ako napríklad v istej maďarskej obci, kde títo páni vymysleli obecné peniaze. Majú na to jednoduchý dôvod – vyhnúť sa finančnej kríze a daniam. Princíp je veľmi jednoduchý. Mesto zavedie vlastnú finančnú menu. V prípade Bratislavy to môžu byť napríklad blaváky. Peniaze však nebudú fyzické, ale finančný obnos bude na kreditnej karte. A teraz ďalší príklad. Bratislavčan si chce u blaváckeho autopredajcu kúpiť auto. Obstarávaciu cenu auta zaplatí obchodníkovi v korunách, ale jeho zisk z auta už v blaváckej mene. To znamená, že predajca auta nezaplatí štátu vôbec žiadnu daň zo zisku. Peniaze sú virtuálne a nakupovať za ne môžu všetci, ktorí bývajú v meste s vlastnou menou. Kolobek pokračuje ďalej. Obchodník s autami zarobil povedzme 50 000 blavákov. Za tieto peniaze si môže objednať ďalšie služby obchodníka, ktorý sa takisto riadi blaváckou menou. Peniaze sa budú pohybovať medzi občanmi. Bude to plnohodnotné platidlo, ale iba v rámci mesta. Na prvé počutie znie systém komplikovane. Táto forma dedinského bankovníctva však funguje vo viac ako 5000 mestách na svete. Tento systém eliminuje aj to, čo nás môže zlikvidovať – daň. Systém počíta aj s tým, že si ľudia žijúci v meste s vlastnou menou môžu požiadať o bezúročný úver. Ručiteľom bude obec, ktorá bude mať len jednu podmienku. Požičané peniaze musí dlžník stroviť v rámci systému.